Ahoj, máme tu už poradí 6. video a ďakujem, že sleduješ túto sériu. Chodí mi od vás veľa správ, že tieto videá vám menia pohľad na predaj a preto pokračujeme a dnes si povieme o jednej častej a drahej chybe. Obchodník by chcel pomôcť každému a hovorí, veď to je pre všetkých, a tak skúša osloviť všetkých a pritom neosloví nikoho. Lebo keď hovoríš tak všeobecne a do prázdna, hlavne keď nie si pripravený, napríklad tento produkt je super pre každého, kto chce byť zdravý. A keď chceš uspieť, tak skúš radšej verziu, napríklad máte pocit, že ráno nemáte energiu a ťaháte ten deň pomocou kávy? Ukážem vám niečo, čo môže zmeniť vašu energiu. A v tomto je ten rozdiel medzi tým tzv. Nezáujmom a záujmom. Nepredávaj všetkým, predávaj konkrétnemu človeku, hovor hlavne jazykom, ktorému on bude sám rozumieť. No a v ďalšom dieli si povieme, prečo nie je cieľom presviečať, ale pomôcť človeku rozhodnúť sa. No a ak ti to dáva zmysel, zdieľaj toto video s každým, kto predáva, komunikuje, alebo chce robiť obchod vedome a hlavne úspešne.